Dobrý deň, milé dámy. Váš obľúbený dámsky magazín City Lady je opäť tu. Môžete sa tešiť na ďalšie zaujímavé reportáže a samozrejme nemôže chýbať ani premena, v ktorej zmeníme jednu z vás. Príjemné sledovanie. Aj tentokrát vás zavedieme za doktorkou Brozmanovou, ktorá síce používa ihly aj laser, ale jej ručičky sú zjavne nesmierne šikovné. Poďme sa pozrieť, čo zaujímavého nám povie o klobáskovom jede. V krásnej historickej budove na Štefánikovej ulici pravidelne navštevujeme kliniku estetickej medicíny a pani doktorku Brozmanovú. Minulé pani Kristína vyskúšala novinku na ošetrenie intímnych partií, vhodnú buď po pôrodoch, či pri inkontinencii. Aké sú pocity po mesačnom odstupe, teda o 4 týždne? Moje pocity sú veľmi priaznivé. Badám na sebe drobnosti, ktoré neboli, teraz je to všetko v poriadku a teším sa zasa na ďalší zákrok. Táto procedúra vulvovaginálna rejuvenizácia má krásny názov Mona Lisa Touch. Ale dnes sa dozviete veľa o botoxe. Pani Kristína na svoj vek vyzerá úžasne a to možno aj preto, že už 6 rokov chodí na botulotoxínové injekcie. Začala som s tým preto, lebo vrásky pribúdali, prehlbovali sa. No a keď je tu taká úžasná novinka, ako je botulotoxín, tak som to chcela vyskúšať. Zistila som, že je to úžasné a vždycky raz za čas využijem to, že si dám vrásky vyhľadiť. Bolia tie injekcie? To vôbec nie je bolestivé a negatíva nie sú žiadne, lebo pár hodín je vidno vpich ružovučky a vlastne to je celé. Botox neslúži len na zmenšenie vrások na tvári, ale aj ako prevencia. Oveľa mladšej Tiny sme sa tiež pýtali, prečo chce skúsiť botulotoxín. Pre botox som sa rozhodla preto, lebo sa mi začali vytvárať vrásky. Mám ich teraz jemné na čele. Tak to pejte, keď sa tak začudujem. Mám ich teraz síce také jemné, že neviditeľné, ale časom by mohli sa prehlbiť a potom by to bolo už zložité. Chcem to ako prevenciu. Tina, a nebojíte sa, že vaše svaly na tvári nebudú pracovať a ostane vaša tvár akoby bez mimiky? Nie, nebojím sa, mám veľa známych, ktoré chodia pani doktorke na botox a vlastne na základe toho a ich odporúčania som sem prišla aj ja, že videla som výsledky. Pani doktorka, čo to presne ten botulotoxín je? Botulotoxín je produkt baktérie, ktorá sa volá Clostridium botulinum a tá vytvára tento botulotoxín. Kedysi to bol známy ako klobáskový jed, pretože nie je dobre vyúdené klobásky, sa pomnožila táto baktéria a produkovala tento botulotoxín a spôsobovala smrteľné ochorenie. Neskôr vlastne lekári postupne zistili, že to má vplyv na svaly, na ochabovanie svalov, relaxovanie svalov a postupne potom v 80. rokoch dvaja manželia, očný lekár a kožná doktorka našli vlastne alebo spozorovali, že botulotoxín, keď sa pichá pacientom, ktorí škúlili na uvoľnenie, zrelaxovanie svalu, vyhladí vrásky v okolí očí. Čiže od 87. roku sa začal botulotoxín používať aj v estetickej dermatológii a pomáha nám zbaviť sa vrások. Veľmi často si ľudia mýlia práve to, že botulotoxín má ísť do vrásky. Botulotoxín nejde do vrásky, ale do svalov, ktoré sú zodpovedné vlastne za tú mimiku. Čiže niekedy pacientka je zhrozená, prečo mi to idete pichnúť tam, keď vrásku mám niekde inde. Práve preto, že potrebujeme mi zrelaxovať ten sval, ktorý je zodpovedný za tú vrásku. Zrelaxovať znamená, že necháte ten sval akoby oddychovať? V tom čase, keď vlastne sa rozvinie efekt botulotoxínu, ten sval oddychuje, prestáva vlastne fungovať na čas, lebo ten vzruch, ktorý prichádza vlastne z CNS-ky, alebo teda z mozgu, že chcem sa zamračiť, síce ten vzruch prejde, ale na tom nervovo-svalovom spojení sa usídlil botulotoxín. Čiže tá látka, že nepustí ten vzruch ďalej, aby ten sval vykonal svoju činnosť. Napríklad sval na čele, ktorý zapnete vždy, keď sa zamračíte a rýchlo tak ten sval vytvára hlbšiu vrásku. Botox nechá tento sval na istý čas oddychovať, teda vlastne nepracovať. Je to niečo, čo je
len na určité obdobie, ale postupne, keď aplikujeme častejšie ten botulotoxín alebo niekoľko rokov, tak tie svaly si zvyknú a sú slabšie. Botulotoxín sa vo všeobecnosti používa ako prevencia prehlbovania a vlastne ukladania sa vrások. To, čo sme vlastne videli dnes, sú indikácie najčastejšie. Ale sú aj iné, ktoré už by mali byť v rukách odborníka, respektíve všetky tieto injekcie by mali byť v rukách odborníka, ktorý je na to vyškolený a naozaj vie, čo robí a pozná dokonale anatómiu tváre. Lebo pýchajú sa injekcie aj do krku, botulotoxínové, na vypnutie, vyhladenie krku. Sú indikácie na zúženie tváre, kedy sa pýchajú vlastne do žuvacích svalov. Sú indikácie na rozšírenie očí trošičku alebo zväčšenie očí a to všetko musí sa vedieť píchať. A efekt je potom prirodzený a pekný. Vidíte, že tieto závažné zákroky naozaj patria do rúk lekárom a špičkovým odborníkom. Botulotoxín je fantastická látka, ktorá vlastne nám pomáha, aby sme zostarli síce decentne, ale bez vrások. To znamená, že už v mladom veku je možné ho použiť, pretože robíme prevenciu. V staršom veku v kombinácii s inými zákrokmi takisto ho vieme použiť a nezanecháva žiadne stopy. Je potrebné, aby ho lekár, ktorý píchol prirodzene, aby ten efekt bol prirodzený, aby sme nemali masku na tvári, ale aby bolo vidieť aj úsmev, aby sme vedeli naznačiť aj emóciu hnevu či čudovania sa, ale len veľmi jemne, aby nám tie vrásky príliš neuškodili. Minule sme hovorili o tom, ako sa starať o pleť, ktorá je mimoriadne náročná a citlivá. Tentokrát si povieme niečo o kozmetických zásahoch do našej pokožky na tvári počas zimných mesiacov. Určite sú iné ako tie, ktoré sa dajú robiť v lete, keď svieti slniečko. Minulé sme v salóne Sotis videli procedúry, ktoré pomáhajú veľmi citlivej plechi. Dnes sa budeme venovať ošetreniu, ktoré je tiež veľmi vhodné v zimnom období. Je to peeling alebo dermabrázia a chemický peeling s AHA kyselinami. Dneska budeme robiť dermabrázne ošetrenie s granátovým jablkom, ktoré obsahuje taktiež AHA kyseliny. Toto ošetrenie pomáha poodhaliť pokožku, odstraňuje odumreté bunky, ale hlavne tým, ako dochádza k tomu odhaleniu pleti alebo odstráneniu odumretých buniek, tak pokožka sa viac odhalí. Zlepší sa vlastne prienik aktívnych látok dnu do pokožky a zároveň pomáhame stimulovať kolagénové, elastínové vlákna a toto nám pôsobí preventívne proti starnutiu pleti. AHA kyselinky tým, ako poodhalia tú pokožku, tak sa zvyšuje citlivosť pleti na slnečné žiarenie a mohli by vzniknúť pigmentové škvrny alebo rôzne podráždenia. Preto vlastne toto obdobie ešte zimné alebo skoro jarné je vhodné na chemické peelingy alebo ošetrenia s AHA kyselinami. A čo keď príde prvé jarné slnko? Keď už príde prvé jarné slnečko, tak sú vhodné práve také jemnejšie mechanické peelingy, ale chemické peelingy sa nesmú používať v slnečnom období. Čiže keď už svieti slnečko, musíme si dávať pozor, treba používať ochranné faktory, ale bežný peeling si môžeme robiť. Ako tieto dermabrázne peelingy prebiehajú? Toto ošetrenie začneme takým povrchovým očistením pleti, aby sme vlastne pokožku zbavili takých tých hrubých nečistôt. Potom budeme aplikovať mikrodermabráznú masku, ktorá nám mechanicky vlastne zjemní tú pokožku, odstráni odumreté bunky. A na túto mikrodermabráznú masku budeme aplikovať už samotné AHA kyselinky. Tie majú obsah 20%. A tie nám krásne zjemnia pokožku, zreagujú vlastne s touto mikrodermabráznou maskou, aktivujú sa účinné látky, nechávajú sa pôsobiť 10 minút na pokožke. Po týchto 10 minútach odstraníme vlastne tento peeling a bude následovať maska zo superovocia. Tá je bohatá na antioxidanty, vitamín C, čiže pokožku krásne zrevitalizuje, takisto ju upokojí po AHA kyselinkách. Máme tu vlastne dva druhy peelingov, mechanický, mikrodermabrázny a chemický v AHA kyseline. Ako presne to funguje? Čo sa týka tej prvej mikrodermabráznej masky, tak ona obsahuje drobné mechanické čiastočky, ktoré odstránia tie odumreté bunky z pokožky, hlavne takúto prvú vrstvu. Potom, keď aplikujeme už samotné AHA kyseliny, tak tie zase chemicky rozpustia zvyšné bunky, ktoré treba odstrániť. Takisto narušujú väzby medzi odumretými bunkami, aby sa dokonale odstránili všetky odumreté bunky. A z čoho sú tie malé čiastočky?
To sú drobné zrniečka, tieto sú konkrétne polyetylánové, čiže sú syntetické, sú zaoblené, aby nepoškodili pokožku, čiže naozaj len tak obrusujú tú pokožku a nedochádza k žiadnemu poškodeniu. A čo tie AHA kyseliny? Je to kyselina glykolová. AHA kyseliny, konkrétne v tomto ošetrení to bude kyselina glykolová a je 20% koncentrácií. Na záver budeme aplikovať upokojujúcu masku s obsahom superovocia. Superovocie je vlastne ovocie, ktoré obsahuje veľké množstvo antioxidantov. Konkrétne tu máme antioxidanty z malín, z rybe, z líšť, čučoriedok. Oni dodávajú zároveň aj vitamín C do pokožky, ktorý krásne revitalizuje pokožku, zjednocuje tón pleti a zároveň ju aj upokojujeme. Po aplikácii AHA kyselín pokožka môže byť mierne začervenaná alebo podráždená, preto je potrebné aplikovať ešte na záver masku alebo nejaký produkt, ktorý nám tú pokožku vráti do rovnováhy. A okrem toho, že vlastne vrátime tú pokožku do rovnováhy, tak ešte navyše niečo dodáme tej pleti, keďže je zvýšená priepustnosť pokožky a všetky aktívne látky preniknú hlbšie. Čiže aj ten vitamín C, antioxidanty budú mať oveľa lepší účinok, ako keby sme ju aplikovali len tak na neošetrenú pokožku. Toto ošetrenie je vhodné absolvovať jedenkrát, keď potrebujeme naozaj naštartovať tú pokožku, revitalizovať. Zároveň sa dá robiť ako kúra toto ošetrenie, kedy chceme vlastne tie vrásočky odstrániť viac do hĺbky, potrebujeme, dajme tomu, rôzne farebné nerovnosti, zdokonaliť, vyhladiť, zjednotiť tú pokožku. Alebo keď sa chystáme absolvovať nejaké intenzívne, napríklad protivrástkové ošetrenie, tak je vhodné týždeň pred tým ošetrením absolvovať tento vlastne chemický peeling a ono to zvýši účinnosť následného ošetrenia. Čiže aj účinnosť tých protivráskových ošetrení bude silnejšia, ako keby dámy predtým neabsolvovali nič. Ak máte trocha obavy pred peelingom alebo chemickým peelingom s AHA kyselinami, tak vám možno pomôže skúsenosť našej klientky. Po tomto zákroku som sa cítila veľmi dobre. Nanášanie AHA kyselín ma len jemne poštipkávalo na tvári. Nanášanie pleťovej masky potom na tvár ma jemne schladilo a vynikajúca bola masáž trapezov a už potom len samotný oddych a čistenie pleti a nanášanie krémiku. Úplne super pocit. Po tomto ošetrení budú mať dámy úplne jemnú, hladkú pokožku a vrásočky drobné budú zjemnené, tón pleti bude zjednotený, čiže pokožka bude krásne zjednotená, rozžiarená, rozjasnená, proste bude ako nová. Aká by to bola relácia pre ženy, keby sme si spolu s Martou Gejdošovou neukázali aj nejakú ďalšiu premenu? Vždy je to pre vás atraktívne a nečudo, veď hovorí sa, že zmena je život. K Marte Gejdošovej tentokrát zavítala mladá city lady Barborka, ktorá absolvuje premenu. Zmeníme vlasy a zmeníme aj vizáž, teda celý styling. Ahoj Barborka, tak ja ťa vítam v dnešnej premene. Tohto ročnej už druhej, máme februárovú, ešte beží taká plesová sezóna, takže budeme niečo robiť aj v tomto štýle. Ale v prvom rade sa zameráme na tvoje vlasy. Máš krásnu tvár, úplne si ma upútala tvojou tvárou, ale tie vlasy teda ma neupútali, skôr naopak. Vypočula som si, aké si mala problémy, čo vlastne sa v tých vlasoch robilo a preto sú také, ako sú. Sú veľmi suché, zničené, farebne, rôzne tóny sú tam. Budem sa to snažiť ti vyhovieť, že chceš ísť do tej svetlejšej hnedej, ale musíme to zostrihať. Určite dosť budem strihať, aby sme tieto suché všetky konce dali dolu. Takže spravím nejaký strih, ktorý bude v prvom rade sedieť tvojej tvári, aby sa ti to páčilo, aby si s tým nemala veľa roboty, ale samozrejme, aby tie vlasy ostali také zdravšie. Takže pokiaľ bude sa dať, tak tú dĺžku zostrihám, ale nie úplne krátko. Dobre? Ďakujem, podala sa mi to. Dobre, ukážem ti farebne, že do akých farieb asi by sme mohli ísť, čo nám to dovolí, preto, lebo tu máš tmavšie, tu už je taká bordovejšia časť, toto sú svetlohnědé a konce sú zase tmavé. Pani Marta sa teda venovala vlasom, zostrihla časť vlasov, skrátila, zmenila strih a zjednotila farbu, ktorá už bola rôznymi predchádzajúcimi farbeniami nerovnomerná. No Barborka, čo hovoríš? Takže konce sú preč, máš krásne zdravé vlasy.
Vybrala si štýl bob, čo je ešte stále aktuálne. Ešte ani jeden účes asi nebol tak dlho v kurze, ako je tento bob, lebo je veľmi pohodlný. Ľahko sa upravuje a skoro každej dáme pristane. No tebe obzvlášť. Aj s tou ofinou. Super. Ďakujem veľmi pekne. Ja musím povedať, že si veľmi šikovná baba a docelila si presne ten štýl účesu, aký som vlastne chcela, alebo ako som mala aj predstavu, tak sa to úplne zhoduje s mojou predstavou. A som strašne šťastná, že tie vlasy vyzerajú úžasne, pretože sú ozdravené, sú pekne namäko ostrihané, nevidím tam nejakú žiadnu disproporciu a som strašne šťastná, že som tu mohla byť, že som sa mohla spolupodieľať na takomto niečom, takéto nejaké premene, lebo skutočne som nečakala až takýto dobrý výsledok. Bála som sa, že to bude také všelijaké, ale myslím, že je to úplne super, za čo ešte raz ďakujem. Tou farbou som docelila takmer zjednotenie, čo som rada, lebo som sa trošku toho obávala, keď to bolo také flakaté, ale nakoniec tá farba vyšla pekne. Nie je to veľmi svetlé, práve preto, že tu boli tie tmavšie časti, tak som sa snažila tú hnedu udržať a keď sa vzhľadovo pozrieš, tak je to zjednotené. Po vlasoch sme sa sústredili na pleť a na vizáž, teda celý nový iný make-up. Barborka, tak robíme taký ľahký denný make-up, kde vlastne ti nanesiem komplet make-up, puder a ukážem ti líčenie očí, kde vlastne ty veľmi toho nemusíš veľa, preto lebo máš krásny tvar očí, takže stačí ich niekedy len špirálou prejsť, dať jemnú linku alebo jemnúčký bledý tieň a denné líčenie je hotové. Maluješ sa bežne? Bežne sa malujem a musím povedať, že aj možno výraznejšie. Niekedy mám náladu takú, že si dám jemné, podľa toho, aká je pleť na druhý deň ráno, či keď sa cítim taká unavená, nevyspatá, tak si dám toho make-upu trošku viac. Ako sa ti páči strih a farba vlasov? Som spokojná dĺžkou aj s farbou. Vlastne chcela som mať takýto nejaký účes, plánovala som to už dlhšie, že by som to mohla niekedy vyskúšať. Takže čo sa týka dĺžky, je to síce kratšie, ako som zvykla mávať, ale som spokojná, musím povedať, že hej. A takisto aj tá farba, myslím, že ma tak trošku oživila, že to nie je také úplne čierne. Som už dlhšie zvažovala nejakú zmenu, čo sa týka vlasov a takisto som chcela vyskúšať iný možno make-up, na aký som zvyknutá a aký denne používam, takže chcela som to vyskúšať, bola som hlavne zvedavá. A čo hovoríš na make-up? Nosievaš niekedy aj takúto fialovú farbu na očiach? Tie fialové tiene ma trošku prekvapili, nie som na takúto farbu, čo sa týka make-upu zvyknutá, ale je to také ľahké, vzdušné, pripomína ma to trošku takú jak vílu, je to také iné. Musím povedať, že je to originálne a je to hlavne iné. Keďže pani Marta Gejdošová je známa bodypainterka, pripravila pre našu bratislavskú televíziu aj karnevalovo-plesový model plný fantázie, kreativity, veľkých myhalníc a peria. Majte sa krásne, prajeme vám úspešný týždeň a uvidíme sa opäť v marci. Dovidenia.